Ďakujeme vám, že podporujete evangelizačný projekt Misie Filmom, ktorý vyrobil aj toto hodnotné, katolícke a hlavne voľne šíriteľné video. Najmenšia mužská bunka spermia. Najväčšia ženská bunka vajíčko. Keď mám pomer muž so ženou, do 24 hodín, neskôr už nevajíčko odumiera, do 24 hodín, jak sa spoja, muž, žena, Boh. V tú ránu Boh stvorí dušu. Manželský trojuholník. Muž, žena, Boh. Od tej chvíle, keď to vyhodíš von z maternice, potrat. Keď tomu zabrániš, aby sa spojili, antikoncepcia. Potrat je ťažší hriech, to, čo hovorí Jožko. Už zabiješ dieťa. Antikoncepcia zabráni spojeniu. Však, ak chcem robiť trvalý hriech, tak aká je moja spoveď? Ja idem teraz za krstného, tak sa spovedám, ale potom o týždeň na to zabijem svokru. Ale teraz potrebujem ísť na spoveď. Jaká to je spoveď? Keď ty vieš a máš naplánované. Keď ty máš naplánovaný hriech, jaká to je spoveď? To je faloš. To není chyba tu, to je chyba tu. To je faloš. Jaká to je tu spoveď? Však keby si aj 365 krát za rok padol, či dá každý deň, a každý deň povieš, môj Bože, som strašne slabo, odpust. Boh ti s radosťou odpustí. A keď len 2-krát do roka, ale na plánovanie, no si falošný. Ten prvý je slabý a veľmi slabý, keď každý deň ide dolu, ale ten druhý je falošný. On si naplánuje kedy. A kto si? Máš chybu tu, alebo tu? Hej, tak. To je akýkoľvek hriech, ktorého sa nechceš pustiť. Ťa zneschopňuje, aby si ty hodným spôsobom prijal sviatosť oltárnu. Nechceš sa zmieriť so svojou svokrou, s nevestom. Nechcem. To takisto ťa to zneschopňuje. To nie, že Boh by nechcel. Ty nechceš. A Boh len rešpektuje tvoju slobodu. Ty nechceš. A Boh stojí pred tvojou srdcom a klope. Sprav tým niečo, ale čo, keď tú svokru mám stále nenavidím? To, čo ti farár cez kázeň povedal, spodnú hranicu, modli sa za svokru. To už si iné. Už to je iné. Keď sa začneš modliť za to, už začínaš vyhrávať. Morálny víťaz začínaš už byť ty. Príde čas, keď sa porozprávate a príde čas, keď urobíš aj dobrý skutok. Pomaličky.